Čaute, arkolici, vítam vás v ďalšom dieli vegánskej série na Islande sme zatiaľ. Zatiaľ, no samozrejme. No. Počkaj, len sa postavím, Elena sa ma snaží zobudiť. Ja som sa takto už pomaľoval, hodil som si ten skin toho Indiana, to nám bude pasovať na to kanoe. Na ruky žiaľ nemám, najlepší skin podľa mňa na ruky z celej hry je za Alfa Vivernu. Tento žiaľ nemôžeme získať. Premýšľal som, že sem hodím mod na ten skin crafter, len kvôli tomu jednému. Ale, áno, neviem, uvidím dobre, zaobídem sa bez neho, okay, tak potom si ho niekde givnem. Zmizla nám ohrada, pretože už som postavil skoro celú ohradu okolo toho budúceho baráku. Ja som inak už teraz pred chvíľkou hral. A zabili sme s tým moščopsom, vidíte, má ešte polku HPčok, už sa niečo doliečil, bol na 2000. Sundali sme Alfa Raptora, toto nám z neho padlo, akože nič moc, hej, no ale čo už. Ja si môžem hneď vlastne toto prehodiť, a vlastne nie, toto má aj tak lepší armor. Toto nám z neho padlo, nic moc, kušu mám lepšiu, zelenú takisto, ale lepší damage. Máme ten skin, ten si nebudem teraz dávať, odložím si ho, našiel som tam v drope manuál na tieto kalhoty, tie by sme si ale urobiť mohli, tie sú lepšie než mám. No a toto už mám skoro oplotené, barak som teda ešte nestával. Ja som mal najprv v pláne, že to budem robiť až keď budem mať kuličku, ale ak som vravil, kuličku vlastne až na granule a granule až keď bude skleník a skleník sa mi nechce staviať tam a potom ho sťahovať. Skleník by som chcel rovno už urobiť tu, kde už ostane, a skleník ale nám vie rozbiť skoro každý dino aj v podstate, takže za to, preto som chcel už mať hotové oplotenie. Tak vlastne som rúbal som so sekerou a stavial. Takže tak, ja som si bol zobrať tú truhličku hore, jak je ten modrý drop, pozrieme čo v ňom je, už sa nepozrieme, už zmizol, sakra. Ja som sa teraz relogol, pretože ja som mal na repráky ešte zapnutú hru, to by mi prebialo. Aj som nestíhal zapnúť, chcel som, že zapnem nahrávanie, jak sme to Alfa Raptora zabíjali, 126 myslím, že bol. Možno by sa vydal už len jeden level, mne nedal žiadny, ale asi mi posunul dosť, ja som 71 momentálne. No, mám tu až vybridených aj trajkov, s tými som už zabíjal jedného Rexa tu na nedaleko, ako v pohode za 490 myslím, že mu aspoň ten dával, na ktorom som sedel, ale neviem, či to nerobil aj ten buff, ktorý majú ako aj ten rival, neviem čo tam, čo svieti. No toto inak, čo som pozbieral zatiaľ z dropov, takže toto sem doložím. Rovnako aj toto. Vlastne skiny môžem dávať vedľa. Toto by som mohol vyhodiť, ale padlo mi inak aj ten dževiec, čo je super. Tu na Islande sa mi moc nestávalo, aby mi ten dževiec padal. Takže až bude grinder, tak bude železo, čo je super. Vlastne asi môžem najprv vyrobiť tieto. Mal by som mať... Ale nechce to veľa, OK. Mal by som mať chytinu dosť nazbierané. Takže tak, odložíme si to, prehodíme si tento skin, šup, ale neviem, či nebudem zo sebou nosiť aj toho Heikala, pretože chcem sa teraz vydať, hlavne chcem si dať umiestniť na stromy, na ten trisap, tie sosáky, ale... Platformu tam dávať nebudem, pretože keď vlastne tu nemôžeme lietať, tak na tú platformu by som sa ja skoro vôbec nedostal. Takže budem to robiť len s hakmi. Myslím si, že teraz ani haky nepotrebujem na to placenutie. Skôr potom, vlastne zle som napísal, vlastne až potom na to, až na nás následne vyberanie, hej, budeme potrebovať haky. Myslím, že teraz placenutie to dá aj z dola, ale nie som si istý, tak radšej ich vezmem. Mohol by som si inak už dorobiť aj šipy do rezervy a mohli by sme si aj vymeniť, to som nerobil ako za kamerou, ale vidíte, že mám dosť narkobobuly, takže to je v podstate jedno, aj mohol by som to aj takto. Koľko si vezmeme? Vezmeme 200 narkotík. Mohol som to aj za kamerou, vidíte, že bobuly mám dosť, takže to není problém. Takže vyhodím si toho moščopsa, trebalo by ho doliečiť, lenže ja som meso poslušne hneď vyhodil, tak som pozabial tie alfy, neliečil som ho mesom, takže ešte není dohilovaný. Jak hovorím, relogol som sa, aby som sa prehodil na sluchatka. No a bol som tam vlastne zabiť ešte bobra,
Boli tam dvaja, ale jedného mi vyžral ten Moschops, to mi dalo len 5 toho peltu, ako kožušiny. A z toho druhého som následne ja s tým vybral. No, dobre, tak toto vyhodím. Vezmem si nejakých 200. Tak, aby som neokradal. No, to... Mám aj organický polymer nejaký už nazbieraný, ale momentálne neviem, kde by som ho použil. Jednak hlavne tu z tých kačíc, aj tu pri tom jazere sa mi tie kačice, tie hesperny si spavnovali. Aj minulé, ak sme boli na tú ropu. Druhýkrát som na tú ropu nebol, tú ovečku som tiež nebol brať, nemám kožušinu z nej, lebo boli tam tí vlci stále aj juty, aj z jednej, aj z druhej strany, takže bolo by to obťažné. No, premyšľam, čo, ešte si dorobím nejaké šípy do rezervy, aj obyčajné. Ja asi dám 150. A stovku narkotik si tu vyložím. A vyrobím stovku ešte aj tých uspávacích šípov. Hop, špatné tlačítko. No, k tomu ešte, no, nech sa vyjadrím, lebo ja už mám pretočený diel, takže ja sa budem dosť späťne vyjadrovať tým, keď ku komentárom. Hej, že mohol by som použiť chrobáka, ale ide to v pohode aj takto v tom, aspoň mám čo robiť. Vždy, ak sa pripojím, tak moje prvé, teda keď nezabudnem, je nasačkovať hovna do týchto kompostov a ide to. Už tu mám jednu bedňu plnú s hnojivom a aj druhá už bude skoro plná. Dnes už bude plná aj druhá bedňa s hnojivom, takže nejak oželiem. Ako zaobídem sa aj bez toho chrobáka. A ďalšia vec bola Parasaurus, to je fakt, ja som aj tam písal. Ja som vlastne tú sériu začal jednak, pretože už po tých hodinách várku nejak si to človek chce oživiť. A jednak, aby som trošku používal aj dinov, ktorých zvyčajne nepoužívam. A vlastne takýmto štýlom by sa dalo aj, ako som to urobil, no. Že bez tých mesožravých. Tá vodná jaskyňa to bude problém, no, to už som spomínal, ale uvidíme. Skúsim naspidovaného bobra, iné ma nič nenapadá, čo by mohlo byť. Aj ten bobor vlastne bola iba myšlienka z komentov. A na toho som inak zabudol, hej, že do vody a bylinu žraví. Pretože žaba ma napadla, ale žaba viem, že žerie meso. No a čo sa týka parasaura, jo, to viem aj tú farmu na tých tekových, že zabíjať a to, ja tie farmy ako využívam to jedine pri tých tučniakoch. On by sa mohol trošku dohylovať aspoň, ale budeme utekať teraz, nebudem snáď moc fajtiť. Teda keď nás niečo nesundá, alebo si presadím na trajka, no to bolo asi lepšie, ale on je predsa rýchlejší. No tam máme ale spína. Ako spína by som sundal s ním teraz, keď som už aj tú alfu sundal, ale teraz je ešte dosť nahitovaný. Tak ja mu skúsim len prebehnúť okolo neho. On sa tu určite aj tak niekde zasekne, keby sa za mnou rozbehol. Ani sa za mnou nerozbehol, ak som popri ňom prefrčal. No alosauri, to by bol problém asi s týmto. Ja neviem, kedy asi potom si presadnem na toho trajka, predsa asi si ich vyhodím aj viac. Aj keď na ten follow to bude trošku blbé. No jo, toho tech parasaura, no mohol by som vlastne teraz toho tu tejmnúť, ale snaď mi ho tu nič nezožerie, ale môžeme. Ono je to ale takto, si písal malý level, ono je jednaký level si tejmneš. Rýchlosť majú inak vlastne stále rovnakú, všetci, to je jedno. Vždycky bude mať stovkou rýchlosť. A väčší level aj tak si myslím, že lepšie, pretože bude mať viac HPčok a damage. A čo sa týka tých pridaných levelov, čo potom rozdáš, vždycky môžeš rozdať, teraz v tom sa nemýlim, ale 75 levelov myslím je max, čo mu vždycky môžeš rozdať, to je jedno aký level tejemneš. Takže je lepšie tejmovať väčší level, aj pretože jasné je lepšie, už má viac levelov od základu rozdelených. A ty mu vždycky 75 levelov pridáš, to už je na tebe do čoho. A myslím si, že z tých väčších levelov, myslím, že aj viacej tých súriek vypadalo. To neviem, to nemám otestované. Ja som farmu z tých tekových nikdy nerobil. Ale ako viem o tom, ale nerobil som proste. Nemal som nejak potrebu. Ja som si radšej išiel zase tak naťažiť. Koľko on chce? 45? No necháme ho tu. Keď tu nikto nič nebude sa diať, tak by ho tu nemalo nič hitnúť. A aj keby, tak nevadí. Sú kompíci, ale tým myslím, že po ňom nejdu po divokom. Ale pre istotu to tu vyvraždím. Tam ešte jeden zdrhá, ale kašlem na ňo. Počkaj meso. Vyhodil som, OK. No, mal by som si teda presadnúť na trajka.
pretože ideme k Redwoodu. A inak je tam tiež pachy aj pri bejske znova, ale tiež samica, toto je samica, pozerám, takže zatiaľ nemám pachyho do páru. A uvidíme, no inak tu počas toho, no, bacha na sarka, aby nás nesundal. Našťastie on je, voči nám hrozne pomalý na suši. Tu býva aj Rex, v tomto údolí už. Takže musím byť trošku opatrný, ale akože Rex není problém. Aj s tými trackami som Rexa rozobral fakt dobre, no ale to som mal... Na jednom trackovi som sedel a troch som mal na follow, aj. Neviem si inak natrénovať ten úder, keď sa rozbehnem, aby dalo to omráčenie, neviem, mne to nejak nevychádza. Budem si to musieť natrénovať s tým trajkom, pretože je to určite dobrá vec, aspoň na dina, ktoré by nám inak mohli zdrhnúť. No inak škoda, včera som takú krásnu tapieru videl pri mne, škoda, že to nemôžem tejmnúť, ale fakt bola pekná, no. Premýšľame, čiže sa tu aj kapro nespavnuje tu na to cestou, ako teraz idem, ale neviem. No tam pri Redwoode už určite áno, sa spavnuje aj kapro, takže dúfam, že budeme mať šťastie. Aj takto väčšinou ťažím. Mám, vidím tam už aj Xa vzadu. Aj ten polymer zatiaľ, nemal som problémy. Bude zaujímavé stejmnúť kuličku a Ankyla. Ankylov som vlastne videl v tej zime. Neviem, je tu bobria hrádza, či ju vyberať, asi ju vyberiem. Jednak keď tu bude aj nejaký bobor, nech príde za mnou sám. Tam by som ho použil na kožušinu. A tu je. Tak, ale určite treba s tou sekerou. Možno by som, jak som vravel, zobral 5. No, tak teraz z toho som tiež veľa nezobral, ale... Asi viac ako s tým moščopsom. Inak aj Alfarek sa tu spawnuje. Preto radšej si toho overím, ale ne, to už by som videl, ak by žiarila, ak by behal rýchlo. Čo máme uspané za Tegrex, či toho Tegparasaura samicu? A tu je... Tu vidím ďalšieho takového. O, 208, tie samica síce, ale lepší level ešte. Môžeme aj tohto uspať, dúfam, že ten Rex sem teraz nepríde. Ako ja ho uspím a pôjdem preč, aj tým pádom by ho tu nemalo nič zožrať. Ja si už nepamätám, či vlastne na bobule, veď si to skontrolujem, či mu treba narkoberisky, alebo ne. No, šup ešte jedna. Aj keď asi by mu to už došlo, ale ja mu dám. Nech nemusím čakať. Prebijem si to znova na ostré. Tak, a hodím do ňoho medžuberisky. Šup, šup. No, premyšľam, že si už nepresadnú na trajkov. Škoda, že nemáme stega, hej, ten by nás chránil od toho. Ja mal by sa tejmnúť aj bez medža. Či vlastne bez narko. Stego by nás chránil pred tým, pred zhodením. Ale... Ja som premýšľal, či tu vlastne využívať stega, pretože stega 100% budeme používať na aberration. Ako aj medveďa, ale myslím si, že aj stega hodne. Pretože nás bude chrániť pred tým zhadzovaním tých aberantných raptorov. Takže stega určite chcem používať na abery. Tak neviem, či ho užívať aj tu. Možno, že tu ho vynechám, pretože tu mám väčšiu škálu dinov, ktorú môžem vlastne ešte používať. Akože aj tam ich sú aj na aberation, ale... tam ten stego má tú výhodu aj pred tým zhadzovaním, takže toho si asi nechám na aberration. Určite aj tu by mi pomohol, aj to by bol super. Pozerám tam vľavo, ale to sú raptory, tam je Karno. Pozerám, či nevidím oného. Aha, tam je tekový parasaur, ale on je asi za kameňom, tak mi ho neukáže, aj keď kameň nie je načítaný. OK, toho Karna som dám v pohode, keď som mu dal alfu. No, kapra sa bojím, hej, lebo ak mi ten zdrhne tu, tak to bude problém. Akože sadnem si na trajkov aj, ale... No, neviem, či sa nagroval aj Trodon. Asi nie, ani ten Karno nejde po mne.
No, skúsim, či sa mi podarí placenúť zo zeme tie. Jo, jo, oni sa placenúť dajú aj zo zeme. Jeden. Si ma nevšimal, no, už si ma všimol. Čakaj, hneď vyhodím mesko. A ešte jeden placenem. No to sú zrovna kriky. Počkaj, teraz mi tam to svietilo, dobre? Sakra. Jo, dobre, OK, máme to placenuté. Akože chcem si to urobiť ako všetko, okrem mesa, aby som mal pripravené akoby na granule. Hej, no obyčajné šipy neberiem. Keď tam boli uspávacie, tak beriem. Vlastne aby som mal všetko na granule nachystané a potom si ich vlastne keby prinesiem. Ešte neviem, či to budem dajak meniť takisto alebo nie. Ja v podstate už keď mi ako rastie skleník a my tam máme ten 5000 stack, tak ja sa o skleník už nestarám. Už proste vyrábam granule, varím polievky a tak ďalej. A pokiaľ to nie je hneď na začiatku, tak samozrejme ešte kým dorastú, tak mi to nejak nechýba ako nikdy. Tie bobule, tak neviem, či to mám meniť, alebo proste už si len vezmem granule a uvidím potom. Ale chcem mať všetko, ešte aj ten trisap a takisto je ten med, až ak budeme mať, aj tak až potom v podstate sa pustíme do tých granul, ako si vezmem. No dobre, to bola hlavná úloha. Ďalšiu, čo by som chcel, je kryštál. Kryštál. Tu na tejto hore sa mi zdá, že ho moc kryštálu nie je. Kde sme boli pod tou horou, teda na železo, naposledy, hej. Tam si myslím, že je hodne málo kryštálu. To orek sa si teraz nebudem všímať, aby som ho sundal, ale to len prebehnem. Pretože chcem ísť pozrieť hore, ale asi by bolo lepšie ísť na túto horu. Tak ja sa dostanem niekde preč odtiaľ, od tej riečky. Tých parasárov to si priem pozbierať až potom, už ak budú tejmnutí. Neviem, či to už stihneme do konca dielu, možno že áno, uvidíme. A jo, tu už mi je horúco, tak ja si prehodím aj skin. No, ďalšia možnosť na kryštál je ísť do zimy. Ale si myslím, minulom dieli sme v zime boli, tak nechcem aj tuto, aj tento diel, takisto, že by sme sa tam vydali. Takže poďme skúsiť hore na túto horu. Pozor na Allosaurov tam vľavo a hlavne bacha na giganta, pretože ten sa tu samozrejme spawnuje. No ale keď sa už dostaneme hore, myslím, že už dole to už nejak zbehneme. Ja viem, mohol som stále, tých trajkov som spomínal, že vyberiem, ale predsa tento je rýchlejší, aj, takže on čo. Čo by som neumlátil, tak to radšej obídem alebo zdrhnem. Škorpióny tu sú v pohode. Viem, že z tejto strany je tam lepší východ hore. Akože zvyčajne sem lietame samozrejme, ale ja si pamätám aj kadiaľ sa tu dá vysť hore normálne. Ale tu býva sakra, tu býva gigant dookola, takže musím dávať bacha, on má spawn niekedy na tejto strane, niekedy na tejto. No, začína nám aj pomaly noc, tak dúfam, že nebudeme mať veľkú tmu. No dobre, títo sa tu fajtia medzi sebou, my skúsime ich nejako obísť. A sme hore. No dobre, tu nejaký kryštál je, nič extra. Ale myslím si, že na tej druhej hore ešte menej, možno že aj tam sa zajdeme pozrieť. Pozerám, či niečo po mne ide, pretože nechcem, aby niečo hitlo, keď budem zrovna klepať kryštál. Pretože potom by sme museli naháňať toho moščopsa a to asi by nebolo dobré. Hlavne tu ešte z hory, keby sa niekde rozbehol a odletel, tak to by bolo úplne úplne v prdeli. Asi by bolo lepšie sedieť na ňom a tak klepať, ale ten kryštál by sa mi asi horšie trafial. No koľko máme? Nic moc teda. A čo, viac kryštálu tu nejako nevidím. Asi sa vydáme aj na tú druhú horu. A tam je sopka. Tam je tiež samozrejme kryštál, alebo pôjdeme na sopku, ale tam už je toho zase viacej naspawnované po tej ceste. Hore ani moc nie,
Ale... Aha, tu je, dobre, máme kryštál, máme. Radšej vystúpim, ešte sa nedoliečil chudák, nech ho nedám na full damage ešte dole. OK. Zatiaľ nám to vychádza, asi by som mal držať hubu, lebo to urieknem. No, už som doklepal aj ten level. Teraz neviem, či si tu zbierať aj železo, alebo teraz prde na železo. Na železo sa môžem hockedy aj bezpečne tam dole vybrať. A ja si nechám tie kamene. Pokiaľ ma nepreťažujú extra, tak si ich nechám. 460, jo, už ťa vidím. Ó, pekne chytin vyťažil. Teraz som premyšľal, že pozriem, koľko vyťaží on chytinu, ale ja by som asi zo sekeru viac nevyťažil. No, kde si dám level? Neviem, teraz si dávam na striedačku ešte staminu, váhu. Tak si dám tu. A čo nám to odomklo? Nič, niečo extra zaujímavé. Tie takové aj tak nemôžem. OK. No, koľko máme kryštálu? Buď to budem točiť stále tu. To nám asi na skleník možno, že na nejaký maličký by vyšiel, nie? Greenhouse. To chce tak po 25 na stenu. Na 10 sten 250. No, možno, že by nám aj vyšiel už na greenhouse. Ja tam nejaký kryštál ešte mám. Možno by nám to aj vyšlo. Uvidíme. Ja si ale skúsim prehodiť už brnko znova. Ja myslím, že nebudeme teraz už sa topiť vo vlastnej šťave. No, parasauri 94%. K tamtému, kým dobehneme, už by mal byť tej minuty. Musím opatrne aj tým kopcom dole, aby som neodletel. Jo, vlastne tu je Notes, hore bol Notes, aj toho sme videli. To som sa snažil vyhnúť, keď som tie prvé kryštály zbieral. No, tak sa tu poobzeráme, čo tu je. Ja potom asi, keď ešte pôjdem na kryštál, tak pôjdem asi tam, ako som šiel na ropu. Teda urobím to, už to spojím, pôjdem na ropu. A tam myslím si, že niekde je aj kryštál. Neviem, či nie aj v tej zatopenej, pod tým vodopádom, tá jaskinka, kde som hovoril, že je Notes. Sa mi zdá, že aj tam je nejaký kryštál, alebo perly tam boli. Niečo z toho tam je určite. Za tým vodopádom. No, jeden parasaur je. A kým ho vezmeme a dojdeme k druhému, eventuálne by mal byť aj druhý, veď sme to tak nejak po ceste aj brali. Teraz sa mi to zdá byť presvetlené, ale ja nemám vyhnutú gamu. To tu je proste tak svetlo. OK, Ankylov tu máme. Ankyla by som vlastne mohol urobiť už aj na bobule. Ten ide v pohode aj na bobule. Kulička už je horšie. A inak pozeral som toho Terezina, lebo mal som tam minulé 168 Terezina a už som začal premyšľať. Lenže keď som sa pozrel na Dododex, tak ako my tu máme trojku taming, tak by to trvalo 2 hodiny. Teda 2 hodiny. A hrozne veľa, a trebalo by ho strážiť hrozne, jemu ten torpor padá, takže som sa na to vyprdol. A počkám si, urobím si ho. Efektivita by až tak moc neklesla, čo som pozeral. Hoď by sme šli na bobule, tam myslím, že aj tak nejakých 97% by mal, čo už není zlé. Ale ten čas, hej, 2 hodiny ho strážiť, fakt ho dávkovať tými bobuľami narkotickými, to by sa mi vlastne nechcelo. Samozrejme, z začiatku som to tak robieval, ale jak som témoval tých prvých dinov, ale už teraz po tých hodinách už by sa mi to nechcelo. Už si počkám radšej na granule. Akože keby ma to úplne nutilo nejak, že by nebola iná možnosť, tak hej, ale... Teraz ma to netlačí ešte ten Terezino. Vlastne on už ak bude aj Terezino, tak aj mamuta si vypustím z hlavy, keďže drevo nám bude ťažiť on. A na Terezina sa neagrujú dina, takisto tie malé. No, pozerám, že čo ešte by sme stihli v tomto dieli. Ja už vlastne tamto si za kameru budem staviať, doťažím ešte kamene a dostaviam tú ohradu a pustím sa aj do, no, tak s kružkom a také blbosti sú práve. Som dúfal, že teraz akurát na kameru niečo dobré mi tam padne. No, to si už za kamerou dostaviam tú ohradu a pustím sa do baráku. A ešte čo v ďalšom dieli, tak už v ďalšom dieli možno dúfam, že do ďalšieho diela nájdem tekového samca. No,
Samcatekového parasaura. A uvidím, čo ešte. Aj tu je kulička. Kuličky viem, že sú aj tam na tom kopci, ak sme boli na ten obsidian a na železo. Pred dvoma dielmi, alebo ako to vychádzalo. Ale... no, vlastne ono, keď pôjde na granule, ja ju môžem uspať aj spreč, aby tam sa nič iné nenagrovalo. Myslím si, že to bol zvuk mikroraptora, že? Do keľu. Máme problém. Mám si vybrať trajka. No. Ah. Najhoršie je to, že ten mi teraz niekde utečie a ho budem hľadať hrozne dlho. A už je naspäť. No zožrať ho už prišiel, to je ale hajzel. Počkaj, ja mám pocit, že nám niečo práve zožalo toho druhého tekového parasaura. Pretože nám zrovna zmizol ten... To stopovanie. Áno, mal som sa približiť, až keď by bol tejmnutý. Kde on bol vlastne? Tu niekde, ne? Čo nám ho zožralo? Aha, že by tie muchy? O, neviem. Ešte poznám ten drop. Viem, že tam bol spino, ale... no, dobre. Keby tam bolo niečo zaujímavé, tak rozhodne idem. Ešte tu bol jeden tekový parasaur. Niekde. Ale dvihnem gam, možno začína noc. 129, ok, to nič, to môže ísť na one. No, inak ja som tejmal ešte tú 175-ku, či aká tam bol štvorku trajka. Čo bol tam dole na pláži. A vlastne trajkov, čo mám, tak majú 340, tak nejak, 343 damage v základe. Takže títo vybridení už majú nejaké rozdané levely, tak sú tak nejako na tých damage-och. Niektorí ešte nemajú rozdané levely určite, lebo boli len zbalení. Asi nejaktorom ďalšom z dielov, alebo môžeme ísť tu toho Rexa sundať s nimi. Ale toho by som potreboval zbaliť, lebo inak mi začne zdrhať. No, ono chvíľu zabije toho Deela. Musím ísť trošku ďalej, aby som mal čas im vôbec rozdať levely. No, tak ten má dosť tých levelov už. Neviem, za čo mu dám asi aj HPčka. Aha, tak to mi ho prehodilo zle. Masakra. On sa posunul našťastie teraz do niečoho iného. Dáva mi čas, to je zlaté od neho, milé od neho, hrozne. Nech sa tu neviem na ňu pripraviť. Ok, vyhodím asi len jedného samca, ako nech majú párovi a nebudem tu všetky vyhadzovať, si myslím, že to nie je potreba. No, poďte. A ako viem, že podržím si, nabijem ten charge, že bežím. A je to ako oni teraz zadali moje to mračenie. A tak s týmto dávam len 460, ale to asi oné. Som mal niekto nejakého lepšieho asi vyhodeného vtedy. A je takže ako Rex, není problém s týmito. Určite si ich ešte užijeme aj to... to bola len taká ukážka. Už mi ho niečo žerie. Jo, aha, ok, dealovia. A ja som trošku pomalý, lebo som preťažený. No dobre, ja sa dám na moš čopsa a vyrážam smer base. Asi pre dnešok to bude všetko. Jo, akurát ma oslepil, ja viem. No. Ja ich dám aj po slepu. Prosím vás, tento zabil Alfa Raptora, nemá problém s takými dealami. Ale nie, ten moš čops je fakt super. Perfektný, ooo, tekový Stego. A nič, Stego si necháme na Aber, si myslím, pretože tam ho určite budem používať hodne, takže to asi preskočím. Jo, tu bol ten Parasaur, tu sú ešte bobule. To možno ten Raptor ho asi teda zožral.
Dobre, Arkolici, ja sa tu s vami rozlúčim. Taká chaotická epizóda, ja som zase nemal v pláne ani, že budem natáčať, alebo že čo budem natáčať. Chcel som, že zapnem toho Alfa Raptora, ak som zabíjal, lenže som mal jednak ešte na repráky, to by som dal do timelapsu, ale nestihal som, hej. Bolo to trošku natesno, mi ostalo 2000 HPčok s ním, keď som ho zabil. Tak som nechcel diskovať, ešte prepínať sa, zapnúť si ešte program OBS-ko a tak ďalej. Nemal som moc drhať, pretože Alfa Raptor je dosť rýchly. A síce ja neviem, či je rýchlejší, ak nás Moshchops, ale proste to bolo v uličke, kde sa ide k tým bobrom, tam pri mne, hej. Takže bolo by to také, no. Jo, vlastne ešte dneska sme sa chceli pozrieť na ten ďalší recept urobiť, ešte strajkových vajec. Urobíme si ho na budúce, teda asi. Alebo si ho ja urobím aj za kamerou, vlastne už som ukazoval, ako sa robí a iba pozrieme. Možno, že porobím viac pokusov, urobím viac kombinácií a necháme si, alebo si to necháme na video a uvidím ešte. Vlastne mám zatiaľ jeden recept, to mi stačí na jedlo. Tak ako nemusím zatiaľ riešiť, takže to má čas. Dobre, predodil všetko, vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.